ľudia, sme tu. Máme tu takého vzácneho hostia, ktorý ešte nebol u mňa na YouTube kanále. A je to Paťo. On tiež točí, takže sme na Rybalskej bašte. Stále je to výborné, naozaj veľké úherce. Možno vás aj natočíme. Poďte na Rybárskú baštu. A natočíme vám aj, ako budeme jesť struhy. A natočíme vám aj, ako budeme jesť struhy. Príďte do veľkých úheriec na Rybárskú baštu. Tam je to úplne vynikajúce, že nikdy lepšiu som nevidel reštauráciu, takže musíte prísť, akože viete. Chcem im robím im sponzora. Proste robím im sponzora, tak musíte prísť. Chápeš, lebo aby tu niekto chodil, lebo dajte Marekovi odber. Dajte Paťovi odber, on má málo odberateľov. Má iba 20 odberateľov. Jasné. Mám 282. Robíš srandu, má 282, ale dajte mu odber. Nech má za chvíľku 10 000 odberateľov. Aj mne dajte odber. Dobre? No. Zajtra. A ideme sa dotknúť vody teraz. Kde ideš? Šuka, bliať. Vidíte? Ale nepadni tam. Hlboké to je. Kamo, ale... Čo to je hlboké? No? Kde toto je hlboké? A vidíte, mám mokrú ruku úplne. No ale... Potom vám natočíme, jak budeme jesť struhy. Tam úplne je to tam hlboké. Ryby sú úplne tam dole. Počkaj, tu máme nejakú tajnú miestnosť. More, to je Squid Game. Tu sa hralo Squid Game z Vyšu. Natočíme vám všetko, čo sa dá. Choďte na Rybárskú baštu. Viete, je to dobré. Robím im sponzora, tak prosím, choďte. Dajte mi odber aj like. No. A musím povedať, že je to tu fakt vynikajúce. Za chvíľku nám príde jedlo, tak choďte na Rybárskú baštu, do veľkých úheriec. A proste je vynikajúca. Raz som tu mal kapra a bol taký vynikajúci, že som na druhý deň chcel tu ísť znova. No, ale myslel som, choďte proste na Rybárskú baštu. Hej, choďte na Rybárskú baštu, nebojte. Je to dobré. Kto býva v Partizánskom? Kto býva v Partizánskom alebo vo Veľkých Úherciach, tak určite choďte na Rybárskú baštu. Je vynikajúca. Chápete? Vynikajúca. Je to 5 hviezdičiek to má, hej, potom má to 200 followers. Hej. A keby ste niekedy chceli, tak môžete ísť po Rybárskej bašte do Niky, to je taká smrtlina vo Veľkých Úherciach, tak určite choďte, ak budete na Rybárskej bašte. Takže, čo vám mám povedať, vynikajúce sa tak úplne, že najlepšia reštaurácia v celom okolí, ja toto úplne milujem. Ešte raz vám ukázam okuliare a potom koniec videa, hej? Ešte raz. Sergej, Paťo. Počkaj, ideme niečo skúsiť to, potom to chodiť a bude to úplne krásne prostredie, chápete? Idem aj Jasko. Vidíte? Ako si to dal, Paťo?
A je to tam. Je to tam. Banana. Merhaba, manager. Halo, moto. Moto. Kapujcie, lebo nie są takie wynikające, kapujcie. Musicie sem iść. Musicie sem iść naozaj. Aha, widzicie, chodzą tu aj ruczne koniki. Widzicie? Tu je ručný koník. Chápete, to je úplne vynikajúce. Pozdrav do videa, maličky. Pozdrav. Chápete, lebo to úplne, že vynikajúce a normálne, že idem odpadnúť z toho, lebo je to vynikajúce ako... Hlavne, keď sem prídete, dajte si kapra. Výborný kaper. Úplne, že výborný kaper. Chápete? Dobre, čaute, dajte mi odber a like.